Čaute. Ale Kubo. Ja som Kubo. Ja som Robo. On je Robo. Dobre, ide o to, že vás pozývame do Novej čajovne v Žiline na otvorenie. Začína sa o 13. Končí sa asi tak o 23. Je to na Mariánskom námestí. Na Mariánskom námestí v Žiline. Na Mariánskom námestí v Žiline. Bude to vlastne v tej čajovni slnka dohrávať. Ochutnávka, vodný fajok, nejakých etnodrinkov. Mala by tam byť aj nejaká jam session. To tam bude. Budeme tam aj my. To budete aj vy. Budeme na tej Žiliny o to, že bude tam aj Ujo Stimby, asi tam dojde a bude tam predávať aj nejaké svoje veci. Takže môžete si tam nakúpiť nejaké fajky, nejaké hadice, nejaké tabačiky, takže poprípade mu môžete napísať, ak by ste niečo konkrétneho chceli, aby vám to tam doniesol. Jasne, napíšte mu na mail tabačiky@gmail.com. Napíšte mu, že sa zúčastníte tejto akcie v Žiline. Ešte raz, Žiline. A že by ste mali záujem o toto a on vám to... Takže dúfam, že sa tam stretneme, budeme si môcť pokecať o hociakých hovadinách. Budete možno vo videu a na vodnej fajke, bude sa tam aj natáčať všetko, môžete sa rozprávať s nami, fotku dať, čo len chcete. Zoberieme tam HD kameru, budeme natáčať také o dosť väčšie video, ako sme robili predtým. Asi na 2 časti. No, podľa toho, koľko bude programu, akí budú ľudia, jak bude zábava a tak. Takže tí, ktorí sa tejto akcie nezúčastnite, tak budete môcť aspoň potom nejaký týždeň čeknúť, že jak sa to tam vlastne odohrávalo, kto tam všetko bol. Máte to tak, že stredu sa tam ide, štvrtok máte vlastne voľno, štvrtok je sviatok, čiže žiadna ochutnávka tých vodných fajok bude, jak som sa dozvedel, za také symbolické ceny. Teraz bude, no. Očakávam od toho veľa, ja sa veľmi na to teším. Vy sa na to, všetci sa na to tešia, tak vidím. Takže tak. Vidíme sa, bude tam hocikdo, bude tam aj Tomáš. Neviem, že Tomáš nepoznáte, bude tam možno aj Inžinier a teda na motorke. Však stráhame z Kubovej Novej vodnej. Mia Saturn, ja vám to aj ukážem. Takže vodná fajka Mia Saturn. Práve sme z nej spravili dvojhadicovú. Som si kúpil like neonu ventil, redukciu. A tu máte, vidíte, tu je taký štúplik. Tam sa dá dať ďalšia a ešte z druhej strany ďalšia, takže štvorhadicová môže byť, ak chcete. Ťaha sa z nej veľmi dobre, stabilita je úplne úžasná. No to je brúsené sklo. To je brúsené sklo, no. Veľmi parádne to vyzerá podľa mňa. Kvalitka, všetko. Kvalitas. Tak zdravím vás. Najtež sa. Takže všetkých Žilinčanov, je to vidieť, že čítam z toho, že? To nevadí, Rob. Oficiálne vás pozývame na kokot.